nedeľu po polnoci dorazili do bardejovských kúpeľov 3 autobusy. Priviezli 119 Slovákov z Veľkej Británie. Ide prevažne o mladé ženy, účastníčky študijného programu Erasmus. Nasledujúce 2 týždne by mali stráviť v prísnej karanténe v kúpeľno-liečebnom ústave Družba. O ich pridelení do bardejovských kúpeľov rozhodlo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, ktoré liečebný dom spravuje. Nikto nejavil známky ani nejakého respiračného ochorenia, nikto nejavil známky zvýšenej teploty a tak ďalej. Myslím si, že nemal by byť problém, aj keď to vylúčiť nikto nemôže. Polícia má dohliadať na to, aby nebol kontakt tých klientov, ktorí sú vnútri, aby nebol kontakt smerom na vonku. Kúpeľno-liečebný ústav Družba je jedným z 11 karanténnych centier Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, v ktorých sa aktuálne nachádzajú navratilci zo zahraničia. Zamestnanci ústavu pracujú za prísnych hygienických podmienok. Kuchyňa ide z vonkajšej strany, čiže teoreticky není v kontakte s pacientami. Ja som tu 24 hodín non-stop, viac spím a tak ďalej. Chcel som minimalizovať počet zamestnancov, čiže teoreticky všetko je doma, ktoré tu nemusí byť. Aj napriek tomu sa riešia špecifické požiadavky obyvateľov. Hoci atmosféra v karanténnom centre podľa slov riaditeľa Martina Tarcalu dobrá, mnohým obyvateľom chýba špeciálna strava, ale aj internetové pripojenie. Máme tu jednu holku, ktorá má 3 malé detičky, bez manžela, je tu s 3 deťmi sama. Deti majú také alergie, že toto nemôžu. Vybavujeme kozie mlieko. Da kde Wi-Fi ide, da kde Wi-Fi neide. Wi-Fi riešime zajtra, prídu ďalšie routery dopojiť. Ale rozumiete, mladí ľudia, ktorí toto im vadí, ale zatiaľ všetko je v poriadku. Na 5. deň pobytu by mali všetci súčasní obyvatelia kúpeľno-liečebného ústavu absolvovať testy na koronavírus. Ak budú výsledky negatívne, pravdepodobne by mali byť premiestnení do domácej týždňovej karantény. Podľa riaditeľa ústavu však nie je vylúčené, že do kúpeľov pricestuje opäť ďalšia várka ľudí zo zahraničia.